Zuzinka, teraz naskok k tebe, iná si, krásne vyzeráš. O, ďakujem pekne. Všimli safari. Si, všimli... Stadoadu pod kopy. Nie som tu na výžbe. Výžbe je ešte tá dobrá voľba. Ale tieto tri levy. Skipy, skipy. Všimli si, chlapci, niečo nové na tebe? Všimli, všimli tú zelenú farbu. Áno. Áno. Mm. Ale účesť. Kali, že ja som kúpoval to, čo jej odstrihli, si z toho doma robíme zubné kevky, jemné. Jemnočka. No inak, aj štetce na malovanie, keby chcel spraviť niekto. Áno, takzvaný šajbovec, dobrý. Ja som ti to nechcel máme povedať. Máme to doma v takejto igelitke. A ja som pár kúpil, ale malujeme, vieš. Tak pr... Aha, ale nechcel som ťa raniť. Kľudne, keby si aj do obočia potreboval doplniť. Tvoje vlasy výborne sajú. A majú vynikajúce tempo a super tancujú. Po stene. Koľko zostalo v sačku? No, podľa mňa aj také 2-3 kilka, no, bolo to ako, bol to taký konský. 2-3 kilka to stálo, toto, táto zmena? Nie, toľko mne za to zaplatili, tým, čo aha, som... Aha, tak aha, na takých 5-6 parochní to vyjde, podľa ty si to dala na parochne? Zatiaľ zvažujem podľa ponuky, lebo aj Čaky sa už roky hlásil, že by chcel nosiť ako chvost, ale normálne tak, mm-hmm, že by si zaplietol. Mm-hmm. Tu si nemusela prezradzať. No, tak prepáč, no. Karnevalová sezóna sa blíži. Takže zatiaľ to mám doma, uvidím. Nech je to zviera naozajstné. Dobre, ideme sa venovať inkognitu. Ale ideme ďakujem, venovať... že ste takto upozornili. Verím, že vďaka tomuto si to aj manžel doma vlastne uvedomí. Čo sa stalo? Miško, Zuzka je ostrihaná. Si nejaká iná. Zuzka je normálne ostrihaná. A má nové šaty. Zelené. Nepomýl to. Nové.